mamou som precestoval kus sveta. Na moje narodeniny sme išli oslavať do New Yorku, plavili sa po rieke Ganga v Indii, na Zanzibare sme hľadali najlepšie mango a v Argentíne nás skoro sejmul kamión z diaľnice, to bolo dosť scary. Jeden sopliak, ktorý sa volá Milan, mi kedysi povedal, že cestovať s rodičmi je trápne. Samozrejme, že není. Starý Milan búra mýty. Toto všetko nie sú trápne momenty, toto sú momenty, ktoré si budem zo svojho života pamätať najviac, viac ako tie nekonečné párty na Mykonose. A čím som starší, tým viac si uvedomujem, že spoločné chvíle naozaj nič nenahradí. Ak podobne ako ja aj vy sem tam cestujete so svojimi rodičmi, myslíte v prvom rade na bezpečnosť. ČSOB má špeciálne cestovné poistenie k platobnej karte, ktoré je určené pre rodiny s maloletými deťmi, Standard Family a Exclusive Family. Platí pre dvoch manželov alebo partnerov s ich deťmi do 18 rokov s rovnakými poistnými limitmi pre každého člena. Liečebné náklady, patožina, meškanie letu či úraz, čokoľvek, čo sa môže stať na dovolenke, máte na jednej zmluve bez starosti. Lebo cestovať s rodičmi nie je trápne, trápne je riskovať nemať ich poistených a vlastne ešte nepoužívať SPF. Cestujte.